jazyku. Ale v hebrejčine, v jazyku, v ktorom rozprával aj Ježiš, znela asi takto. Avinu šeba šamájim. Vy sa budete modliť takto. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa Tvoje meno. Príď Tvoje kráľovstvo. Buď Tvoja vôľa, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Ako Boh môže uviesť do pokušenia? Ale tu nie je reč o pokušení, ale o vystavení skúške. A Sväté písmo často hovorí o tom, že Boh podrobuje zbožných ľudí skúške. Preto prosba Otče náša je obrátením sa na Boha so žiadosťou, aby stál pri nás. Lebo ak vy